Boj so synicami pokračuje. Už po štvrtýkrát aplikuje profesor Blahoslav Maršálek z Česka na jazere špeciálne ekologické pre zdravie ľudí neškodné látky, ktoré majú eliminovať synice. Tie môžu spôsobovať kožné alergické reakcie alebo aj zápal spojiviek oka. Boj s týmito baktériami sa začal už v roku 2014. Košičania sa sťažovali, že je voda v jazere špinavá a zapácha. Hygienici napokon pre premnožené synice zakázali kúpanie v jazere. Už po prvej aplikácii metódy profesora Maršálka v roku 2015 regionálny úrad verejného zdravotníctva konštatoval, že počet syníc klesol a voda je vhodná na kúpanie. Napriek tomu pre zabezpečenie čo najlepších výsledkov pokračovali v aplikácii látky aj v nasledujúcich rokoch. Od roku 2015 investovalo mesto do čistenia jazera viac ako 260 000 eur. Cecília Šimková, Televízia Košice dnes.